Majster. Ano, Peter. A mrzí ma to, majster. Viem, že si unavený. Prepáč, že ťa budím, ale musím sa ťa niečo opýtať. Poď. Sadni si sem ku mne. Tak hovor, Peter. Čo máš na srdci? Viem, že by sme mali odpúšťať, ale niekedy... Jednoducho sú ľudia, ktorí... Každému musíme odpustiť, Peter. Ale koľkokrát, majster? Koľkokrát musíme odpustiť? Porozprávam ti jeden príbeh. Istý pochábel si raz požičal peniaze od kráľa. Keď prišiel čas, aby pôžičku vrátil, nemal z čoho. Kráľ si ho dal predviesť. Je tu obchodník, ktorému si požičal peniaze. Hazor, dlhuješ mi veľkú sumu. Veľkú sumu? No, neviem, či sa to tak dá nazvať. Koľko je veľká suma? Hazor, pozrieme sa. Hazer, Hazir, Hazor, tu je to. 10 000 talentov. To rozumiem pod pojmom veľká suma. O, áno, už si spomínam. 10 000 talentov, samozrejme. Mohol by som ti ich vrátiť do 6 mesiacov. Aha. Totiž čo to hovorím? 6 mesiacov ja... o 3 mesiace. 2. 1. O mesiac ti vrátim. Keď som ti tie peniaze požičiaval, dohodli sme sa, že ak mi ich nevrátiš na čas, ponesieš následky. Ak peniaze nevrátim na čas, moja manželka a deti budú predané do otroctva a ja pôjdem do väzenia. Nie, prosím, odpusť mi, výsosť. Na kolenách ťa prosím, neposielaj ma do väzenia. Maj so mnou zľutovanie. Prosím. Sľubujem, pane, že ti všetko vrátim, len ma nepošli do väzenia. Prosím.